Určite sme išli do tejto sezóny s veľkými obavami. Nie z toho, že by v podstate tí chlapci na to nemali, ale ozaj, jak ste povedali na začiatku, tak dosť sa nám káder pomenil a v podstate chlapci, ktorí nám minulý rok držali ten klub v tých vyšších vodách, tak nám podchádzali v úvodzovkách poviem za lepším chlebičkom. A nevedeli sme v podstate, jak sa nám podarí vytvoriť káder, jak sa nám to podarí dať dokopy, vyskladať to. Ale chvála Bohu, tréneri z toho spravili ozaj znovu zázrak a s tými chlapcami sa nám podarilo vyskladať taký mančaft, ktorý dnes v podstate to dotiahol do takého konca, že v histórii prvej ligy s takým náskokom nevyhral ešte základnú časť nikto. My máme vyrovnaný mančaft. Nemáme tam žiadne nejaké veľké zvučné mená, nejaké hviezdy, jak sme mali v minulosti, obrazne povedané hviezdy. Ale máme tam chlapcov, ktorí v podstate v celom tom mančafte vytvárajú kolektív a idú jeden za všetkými a všetci za jedného. Ja osobne si myslím, že momentálne teraz oproti minulému roku Východ rapidne vzrastol na kvalite. Čiže dnes, keby sa hrala celoslovenská dlhodobá súťaž, čiže v podstate by sa hrávalo aj s Východom štvorkolovo, tak určite tá tabuľka by nevypadala tak, ako vypadá teraz. Čiže je ťažko povedať, že či tá liga je nižšie, na nižšej úrovni, na vyššej úrovni. Ja si myslím, že má vysoko vyrovnanú úroveň a dokazuje to aj to, že v podstate okrem posledných dvoch mančaftov, kde bola Senica Prievidza, kde sa to bilo o záchranu, tak v podstate každý z tých do 12. miesta, každý mohol ešte do poslednej chvíli bojovať o play-off. Si myslím, že až teraz sa začína hrať hokej. Skutočný hokej, ktorý ozaj už teraz pôjde do tuhého. A myslím si, že ten jednoznačný náš prechod tou základnou časťou nebude tak jednoznačný cez toto play-off, lebo ozaj sú tam veľmi kvalitné manšafty a dokáže tam prehrať a vyhrať každý s každým. Keď by sa nám to podarilo, čo samozrejme vec je náš vytúžený cieľ, tak jak minulý rok, tak aj tento rok, potom sa budú riešiť financie. Teraz v prvom rade prejsť cez play-off kročkom za kročkom zo štvrťfinále do semifinále, z finále do finále a keď sa nám podarí to, tak potom pôjdeme do tej baráže a to už bude zas o niečom inom. Máme výhodu tu, že naši chlapci si vyskúšali už baráž v minulom roku vo väčšine prípadov, čiže vedia už o čo to ide, o čo to kráča, aký je to super. Máme tam chlapcov, ktorí okusili extraligový chlebiček. Takže zase sme o niečo múdrejší a silnejší aj my, ale znovu ukáže to čas.